Tento mesiac sa v priestoroch bývalého kina Devín na Opletalovej ulici otvára stanica mestskej polície. Mestská časť má však s budovou aj ďalšie plány. Krásne, no bohužiaľ staré a ošarpané priestory bývalého kina v Devínskej ležia nedotknuté už roky. Našťastie však dostanú nový život. Mestská časť plánuje obnovu tejto budovy. Okrem toho, že mestská časť víta pôsobenie mestskej polície prostredníctvom policajnej stanice v Devínskej Novej Vsi, okrem toho potrebujú aj občianske združenia, priestor na tréningy, obyvatelia a organizácie, priestor na svoje aktivity. A o tom je komunitné centrum, ktoré plánujeme v Devínskej Novej Vsi zriadiť práve v budove, v krásnej budove, ktorá vznikla začiatkom 20. storočia, ktorá bola Sokolovňou, čiže už vtedy slúžila občianskému združeniu a momentálne by sa postupom času mala pretvoriť do plnohodnotného priestoru. Nechcem to volať telocvičňa, ale reálne je to priestor, kde budú môcť fungovať športové, aj kultúrne, aj spolky, ktoré robia aktivity iného verejne prospešného charakteru. S prácami na renováciu sa už začalo. Už tými prvými krokmi, ktoré sa nám podarilo spraviť, či je to voda, plyn, elektrika alebo samotné vykurovanie priestoru, osvetlenie, tak už sme začali tie práce na tom, aby sme ten priestor plnohodnotne otvorili pre obyvateľov. Budúci rok chce dať mestská časť tejto rekonštrukcii priestor a nepôjde len o samotnú sálu. Treba riešiť aj priestor pod strechou, pod krovie, ktoré, ako som s viacerými hovoril, keď sme rozmýšľali nad tým, ako sa dá využiť, tak je ideálne prestavať a prispôsobiť tak, aby sa dal ešte viac využiť. Čiže poďme investovať do toho, čo máme, nevymýšľajme nové veci, keď tu niečo máme, ako sa hovorí, neobjavujme Ameriku, keď ju máme tuto k dispozícii na Opletalovej ulici a čakám, že architekti a projektanti sa chopia toho priestoru, ktorý je nádherný a veľký a využijú ho, či už na menšie aktivity občianskych združení alebo v prospech nejakej administratívy alebo napríklad aj pre rozšírenie iných verejnoprospešných aktivít v spojitosti s mestskou políciou, s miestnym úradom, s mestskou časťou. Areál bývalého kina Devín však skrýva aj ďalšie poklady. Za nami sa nachádza depozitár Slovenskej národnej galérie, sú tam rôzne prvky a myslím si, že veľmi zaujímavé, čo bude čoskoro určite v reportáži Devínsko-Novomestskej televízie, pretože málo kto vie o tom veľkom, čo sa nachádza pod tými plechovými strechami depozitára. Sú tam veľmi zaujímavé vzácne prvky z minulosti a z histórie nielen Devínskej Novej Vsi, ale teda aj Slovenskej republiky, alebo teda Československa ešte. Sú to sochy, ktoré zmizli z verejných priestranstiev, ktoré odkazujú na minulosť. Nie príliš až tak peknú možno a príjemnú, ale tento priestor je vhodný na to, aby sa riešil do budúcna v spojitosti s budovou kina Devín. S tým, že myslím si, že aj tie umelecké prvky, ktoré sa tam nachádzajú, by si zaslúžili možno nejaké iné miesto, krajšie a lepšie ako toto. A toto zase, alebo tento priestor by sme vedeli využiť o mnoho lepšie v prospech obyvateľov Devínskej Novej Vsi. Napríklad chýbajú nám v tejto časti aj športoviská, čo sa snažíme priebežne dopĺňať. Chýba tu park, ktorý by si možno užili obyvateľia, ktorí sem prichádzajú. Nehovoriac o tom, že čím väčší bude mať účel táto budova, čiže čím viac aktivít sa to bude vykonávať, tým viac budete potrebovať zázemie pre návštevníkov a priestor, ktorý budú využívať návštevníci. Či je to parkovanie, alebo je to aj oddych. V budove sa aktuálne nachádza len stanica mestskej polície, ale s rekonštrukciou bývalého kina mestská časť určite ráta.